Nazdar, nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska držím v rukách túto krabicu, kde už vidíš asi tri pasiky, takže budeme sa baviť o Adidasoch. A konkrétne tu mám produkt, ktorý využiješ primárne teda na umelej tráve, umelom trávniku. Vopred hovorím, toto je produkt určený do haly, hej. Mám tu konkrétne Adidas XK, Crazy Fasty bodka 3 v prevedení LL. To LL už asi viete, znamená lace less. To znamená, že mám tu produkt, ktorý nemá šnúrky, čiže rieši to tu všetko jedna odolná gumička. Cenovka tejto krabice začína na 100 euro, ale už v čase, keď pozeráš toto video, môžu byť už zľavé a pokiaľ sú, nie sú, stále viete, že so zľavým kodom Kopackovo to bude o niečo lacnejšie. A ešte, aby som doplnil tú dôležitú vec, pretože musím o tom hovoriť, pod video dávam linky, či zo Slovenska alebo z Českej republiky, jedným klikom sa vieš presne presmerovať na toto, čo mám tu. Takže, začneme tým, že mám tu produkt z kolekcie Marine Rush Pack, čiže pôjdeme do takej modrej a ja som to už v nejakých videách hovoril, kde som XK testoval a aj unboxingoval, že toto je jedna z tých najkrajších kolekcií, ktorá vyšla práve tento rok, 2023. Ja to teda otvorím, pretože vnútri nehľadaj nič iné, len nejakú informáciu, ako nosiť a starať sa o produkt. Ale nás zaujíma, ako ten produkt teda reálne vyzerá. Znova musím povedať, že tá kombinácia bielej, belasej a modrej vyzerá nádherne. Pozrite sa na to. Toto je vonkajšia strana. Takto vyzerá z vnútornej strany. Pohľad zhora. Podrážka. A takto vyzerá peta. Kde sa mi to že aj chýba to logo Adidasu. Tam by sa to hodilo. Takže sú to Crazy Fasty. A vy už viete z mojich videí, že XK je definícia rýchlosti. Je to priamej konkurent Nike Mercurial alebo Puma Ultra. Je to typ obuvy, ktorý je tvorený syntetikou. A aj v tomto prípade už sa bavíme aj o recyklovateľných materiáloch, takže ak sa v tomto prípade nemýlim, 50% toho zvršku je tvorených z recyklovateľných materiálov. Takto vyzerá práve ten povrch, ktorý z začiatku je taký, no, taký tuhší, ale po pár použitiach ten materiál krásne zjemní. Tarfa sa dokonale prispôsobí tvaru tvojej nohy, ale vopred hovorím, pokiaľ máš nohu fakt v oblasti bokov širokú, možno by som išiel do nejakého širšieho modelu, ako je napríklad Predator alebo Adidas Copa. Nehovorím, že vám nebudú sedieť, ja mám tú nohu trošku širšiu a z začiatku mi na nich vadilo práve to, že cítil som bolesť v oblasti bokov, ale to je otázka možno pár tréningov a noha si zvykne. Zároveň u mňa to mohol byť aj problém v tom, že vždycky predtým, ako idem do týchto úzkých, testujem práve tie širšie typy kopačiek a moja noha si nedokáže hneď zvyknúť, pretože robím časté zmeny. Poďme na to, na tú gumičku. Sami môžete vidieť, že nie sú tu žiadne šnúrky, čiže aj tá dotyková plocha na loptu je pomerne hladká, s tým, že na tom povrchu je grip, ktorý nejaký tam je, ale nie je to nič také výrazné ako u Adidas Predator. Ja zoberiem aj loptu. Asi počuť ho je. Čo je typické pre XK je tá dokonalá stabilizácia tvojho chodidla práve v tejto kopačke alebo tarfe. A sú tam stability wings, to sú práve nazvime tu tieto krídla, ktoré sa snažia čo najlepšie uchytiť tú tvoju nohu. Z začiatku ti to môže vadiť, pokiaľ si XK nepoužíval, ale je to vec, na ktorú sa dá bez problémov zvyknúť. Čo ďalej ešte určite oceníš je tá prepracovaná časť tej špičky, že proste a práve na tú umelú trávu dopadá celá časť tej podrážky a nedereš zbytočne ten zvršok. A už keď som pri tej podrážke, tak prechádzam práve na ňu. Takto vyzerá podrážka u X-iek. Je to v podstate tá klasická tarfa, ktorá je teda určená na ten umelý trávnik. S tým, že čo viac k nej povedať, ako funguje výborne, tam ako niečo testovať. Určite toto je tie podrážky do haly, ako som to hovoril v úvode, takže primárne teda na tú umelú trávu, ale aj keď sem tam vybehneš na prírodný terén, nemal by si mať žiadny problém. Takže tak, ako sa ľúbia tebe? Hoď mi do komentára, pokiaľ si nevieš vybrať inak ten správny typ tarfov, kopačiek, chraničov a veci tomu podobných, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo, samozrejme rád pomôžem poradiť. A za dnes je to teda všetko. Toto sú Adidas XLL tarfová verzia. Díky za to pozeranie. Čau.